Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude zo pár dodatočných informácií, ktoré sa teda našli. Nezabudnite, toto video je natáčané neskôr v noci a bude pousnuté až ráno. Čiže tie dáta, ktoré vidíte na CoinMarketCap -e, môžu byť úplne, ale že úplne niekde inde. Dobre, poďme sa teda pozrieť rovno na market, čo sa marketu týka. Tak market sedí na hodnote 2,5 bilióna dolárov, BTC dominancia 41,9%, hladky nám trošička klesajú, ale to šialenstvo okolo toho inu tu stále ešte neskončilo, keďže som práve teraz pozeral na Twitter, že už sa rozbiehajú ďalšie inu, hej, rozbieha sa nejaký B inu alebo B shiba, čože je dark, dark, neviem čo, nejaký čierny kôň, alebo teda najlepší kôň, čo sa týka inú, čiže mám taký pocit, že to šialenstvo ešte úplne neskončilo. Ja by som bol veľmi rád, ak by to už skončilo. Hlavne skres toho nech rôzne projekty, o ktorých aj dnes budeme rozprávať, ktoré majú fakt, že potenciál na, na do budúcna, čo sa budovania týka celkovo, čo sa rozmachu, rozmachu týka. Dobre, najväčší výťazí dneška, alebo teda aspoň zatiaľ počas natáčania tohto videa je práve EFI, ktoré si dosahuje nové all-time high 77 tisíc dolárov, úplne bláznostvo a šialenstvo. Tí, čo neskúšali, alebo teda neskúšali ste ešte EFI, viete tam farmovať, viete tam stakeovať, viete tam ponúkať len, táto platforma vie vám ponúkať lending a borrowing, čiže celkovo zaujímavá platforma. Je tu celkovo dlho, má veľ, prišli s veľa inováciami, čo sa týka DeFi, čiže je to fakt, že jedna z tých lepších DeFi platform. Dobre, ďalšou menou, ktorá tu už dlho nebola, je IO sú za tým aj nejaké správy, že zo pár veľmi významných mien, veľmi populárnych mien, čo sa týka tradičného marketu, začalo investovať do tohto projektu. Ja to celkovo osobne nechápem, ale tak IO spravil nádherných 30%, ARF, UMA, tiež vynikajúci zaujímavý projekt, OMG Network, čiže tu na prakticky môžete vidieť, že nielen napríklad SafeMoon alebo iná, alebo niečo, nejaký iný psík môže skákať neskutočné percentá. Dobre, čo sa týka najväčších lúzrov, to je presne tá stránka, na ktorú by ste sa mali pozerať, je Lio token minus 5%, minus 5%, skoro 6%, minus 5% má Telcoin. Niekto sa ma pýtal, či sa do toho teda oplatí investovať a ja vám z určitosťou to povedať neviem, hlavne skres toho, že to vyletelo úplne šialenstvom smerom hore, čiže krásnych 100, 196% za posledných 7 dní, čiže ono sa možno troška oplatí počkať a hlavne skres toho, že Bitcoin ešte nevieme, že ako teda dopadne, alebo teda či sa jeho pohyb usko, ukončí a prebijeme tu tie e-mailka a pôjdeme na 60 tisíc alebo sa od nich odrazíme, keďže tie dáta ešte teda nemáme. Monero, stále dobrý koin na investovanie, vynikajúci koin, Pirate Chain, Thor Chain, AV a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na chart, čo sa nám deje práve na markete, je postupné otáčanie toho Bitcoinu. Zatiaľ si teda Bitcoin sedí na hodnote 56 500 dolárov a ja by som sa určite pozeral na hodnoty 57 000 dolárov na dvojhodinovke, kdež nám tu sedí práve IMA, takisto aj na štvorhodinovke. Tá vrchná hodnota toho posledného jemenka je 57 300 dolárov. Zatiaľ tu máme nádherné otočenie na štvorhodinovke, prvé potvrdenie otáčania marketu. Zatiaľ teda VT cross ešte nezasignalizoval buy signál a takisto ADX je stále ešte, alebo teda nenastal vôbec žiadny cross, čiže stále to majú medvede pod kontrolou. Takisto, čo sa týka dvojhodinovky, tak dvojhodinovka vyzerá trošička lepšie, čo sa Bitcoinu týka, keďže sme tu mali signál na buy, takisto potvrdený stochastik RSI, ale zatiaľ teda medvede to majú stále pod kontrolou. Dobre, ja som si práve teraz pozrel 45 minútovku a tu na je taká mm, troška vec, že zatiaľ sa Bitcoin teda nepotiahol na tú 57 tisícku a tam bude mať fakt, že dosť veľký test, keďže aj na 45 minútovke je to uh, taký te, ten test, alebo teda posledná línia tej 200, čože poväčšenie je taký silnejší signál, alebo teda silnejšia zóna EMA, tu nás sme sa krásne od toho aj odrazili, čiže aj celkovo sme videli tu na nádherné odrazenie, rejection a následný push smerom hore, čiže tá 200 prestovka nám reprezentuje celkovo veľmi, veľmi, peknú zónu na každom jednom timeframe, či už 45 minútovke alebo na ostatných timeframech, že to slúži ako minimálny odraz alebo teda minimálne ako odraz na tej danej úrovni. Čiže uvidíme, že či teda budú mať bíci silu alebo nie, ale zatiaľ to teda tak vyzerá, že ten sentiment, čo sa bíkov aj medveďov týka, tak ten je fakt, že na stále také neutrálnej hodnote. <kým> Čiže tu na 45 minútok vôbec neprišiel kros. Dobre, čo vyzerá pozitívnejšie je práve Ether Aj e, napriek tomu, že ITER dosahuje svoje nové all time high, stále má veľkú energiu a stále má veľkú silu. E, ja očakávam väčšiu, alebo teda aspoň dúfam, že príde nejaká väčšia korekcia, keďže určite by sa oplatilo, aby sme otestovali ešte 3800 po prípade e, takúto ultimátnejšiu hodnotu e, práve tej 3500, čo by bolo úplne, ale že úplne vynikajúca nákupka, aj keď po pravde, fakt keď sa pozriete na tie väčšie indikátory na štvrhodinovku a takisto aj na dvojhodinovku vôbec, ale že vôbec to nevyzerá, že by si trh chcel vydýchnuť, aspoň teda zatiaľ uvidíme, že či ho teda Bitcoin dokáže stiahnuť, ak sa teda, ak teda Bitcoin prepadne, ale zatiaľ tu máme prvú signálnu sviečku v extrémne bullish teritorium, čiže stále sme v bullish teritorium, je tu sviečka na long, takisto potvrdená aj stochastic RSI, alebo nie, ešte tam teda potvrdenie nie je, ešte tu nenastal cross, čiže na to si musíme e, trošička počkať, ale medvede sa, zo, e, bíci sa náspäť zobúdzajú. Čiže ITER, vidno to aj tu na, na, tomto čarte, že nádherné, krásne, e, krásne otočenie, alebo teda odrazenie práve od 21 a takisto aj 30 -tky. Čiže ITER stále, ale že stále vyzerá veľmi, veľmi silný a tým pádom je tu, sú tu aj fakt príležitosti, čo sa týka tradu e, na páku, hej. A takisto aj na krátkodobé portfólio, aj keď ja sa teraz trošičku viac zameriavam na, krátke, na krátkodobé portfólio, ale dúfam, že sa to čoskoro zmení, keďže fakt, že očakávam to, že Bitcoin sa dostane nad hodnotu 60 tisíc dolárov. Prečo to očakávam? Je to hlavne vďaka takýmto správam, kedy veľa ryby a inštitúcie si proste vychutnávajú úplne, že si vychutnávajú každý jeden dip, čo príde v tomto danom markete a tu nás si môžete všimnúť volium BTC, čo, ktoré odchádzali z OTC marketu a na OTC markete proste nakupujú len veľkí, veľkí, veľkí hráči. Málo kto príde na OTC market s nejakou tou korunkou dvoma, čiže tam sú fakt, že veľké objemy a môže si, môžete si to všimnúť, nádherné, obrovské e, odlevy a, a celkovo keď sa pozriete na Bitcoin, tak proste je to fakt tak isto, ako to vyzeralo e, na tých hodnotách zhruba tej 12 tisícky, kedy sme sa, e, 10 tisícky, kedy sme sa desa, medzi, sme, sme sa medzi 10 tisíckou a medzi 8 tisíckou proste a toto je presne to, je tá istá story. Bitcoin proste čaká v týchto daných hodnotách, kedy te, tie supportové zóny sa stále, stále stále stávajú silnejšími a silnejšími. Niekto sa vám pýtal, že prečo nepoužívam tie Volume Oscillator. Akože môžem to používať, nie je to problém, ak to chcete vidieť. Čo sa týka Volume Oscillator, stačí vám kliknúť na indikátory a tu nás sa vám zobrazí Volume Profile. Je to škoda, že ten Volume Profile je zatiaľ teda iba preplatené verzie. Tam minimálna verzia vám to prakticky hneď odomkne, čiže ak chcete, môžem to mať nastavené ako 5. indikátor, ale zatiaľ vo free verzii to teda príliš nie je veľmi dostupné. Aj keď mám taký pocit, že niečo je tam tiež za free. Dobre, poďme sa teda pozrieť na, na ďalšie veci, čo sa článkov týka. Okrem toho, že vyzeráme fakt, že extrémne bullish, prichádzajú aj také. Možno také trošičku divné správy, čo sa Eatru týka. Eatr vyzerá tak, že jeho sentiment teda ochladol, aj keď ja si to veľmi nemyslím. Odrazili sme sa, od, alebo teda zažívame korekciu od hodnoty 4200 dolárov práve. Teraz sme ju zažili na nejakých 3900 dolárov a následne sme sa odrazili, alebo teda nádherne sa odrážame a e, prakticky Eatr je už nad hodnotou 4000 dolárov. JP Morgan vydal takýto pouza, vydal takýto článok, že si myslí, že reálna trading hodnota a je práve 1000 dolárov. Um, ja s nimi príliš veľmi nesúhlasím, keďže oni sa opierajú presne o to, a keď, aj keď majú v niečom pravdu, že prakticky tá sieť nemá tam čo mať na hodnote 4000 dolárov, keďže žiadny update ešte vôbec neprišiel, ešte Ether vôbec sa ani neposunul tým progresom, čo sa týka ITR 2.0, čiže oni sa práve opierajú na to, že žiadny progres, žiadna významná vec, žiadny upgrade sa nestal na Itre sieti a že Iter je na hodnote 4200 dolárov a preto si oni myslia, že Itr by mali ísť na tisícku, hlavne skrz toho, že aká je jeho kapacita siete a to, aké sú tam obrovské poplatky a že táto cena je vyhnaná čisto a čisto rôznymi spoločnosťami, ktoré začínajú viac a viac kumulovať práve ten Itr a takisto aj tým, tým hypom, čo sa Bitcoin, Ether etf ETF -ok týka. Myslím si, že to je, akože Bitcoin tiež nemal nejako príliš veľa upgradeov a aj v inštitúcie, aj ďalšie investície do Bitcoinu proste vyhnali tú cenu smerom hore a to isté je aj pre e Proste e má nejaký ten update, má nejaký progres, um, celkovo sa veľa ľudí pozera práve na ten E3 2.0 a proste si chcú zabezpečiť nejaký ten e A či len a len tieto správy a inštitúcie a rôzni veľkí hráči, čo začali investovať do e vyhnali túto cenu smerom hore, Myslím si, že to je úplne jedno a myslím si, že ITR ešte len pôjde na vyššie hodnoty. Dobre, čo sa týka ďalších spoločností, tak tie spoločnosti a Väčšie, väčšie, investičné spoločnosti sa už nepozerajú len na investíciu do ITRU e a do Bitcoinu, ale stále viac a viac sa začína otvárať a špekulovať o DeFi, marke, o DeFi, markete, o DeFi markete, o deaplikáciách, o NFT markete, čiže stále viac a viac spoločnosti sa zoznamuje s týmito zaujímavými voľbami, to nemusia investovať len do nejakých coinov, ale môžu zainvestovať napríklad aj do takýchto novších vecí, ako je DeFi a deaplikácia a práve tajská manažérska firma, tá sa rozhodla, Broken Group, tá sa rozhodla, že zainvestuje, alebo teda, že chce zainvestovať až 50 všetkých svojich peňazí do DeFi a do D aplikácií, čo je úplne šialenstvo. Mám taký pocit, že je to jedna z takých tých prvých spoločností. Čiže Brux spoločnosť, ktorá je obchodovaná takisto na, na svetových burzách, sa rozhodla, že plánuje dať prvotnú počiatočnú investíciu 48 miliónov dolárov, s tým, že ďalšia investícia alebo ďalšie investície by mali vyhnať celkovo ich totálny holding až 50 všetkých peňazí. Tu nás si treba všímať jednu vec. Treba si všímať to, že do čoho investujú spoločnosti. Okrem ITRU e a okrem Bitcoinu sú to nové, zaujímavejšie projekty alebo teda rôzne iné koiny okrem Bitcoinu a ITRU e a tým budú alebo teda oni sa rozhodli, že zainvestujú do veľkých mien. Preto treba sa pozerať na tie veľké mená, lebo to sú stability, ktoré fakt, že čo sa týka vášho portfólia, vám začnú prinášať pekné, stabilné gainy bez toho, aby ste museli špekulovať nad tým, že či ten projekt má nejaký význam a že či kedy ho máte predávať a proste, že či to zrazu stratí sentiment. Tieto projekty, napríklad ako Binance, Uniswap, Engine a Filecoin, tie proste majú za sebou obrovskú komunitu, majú za sebou veľkých backerov, majú za sebou dobré týmy, čo ich môže posúvať smerom hore. Čiže to je presne to, čo vám ja stále hovorím. Pozerajte sa na tie lepšie projekty, na také tie iná, inú a také tie hypy, hej, keď si dáte niekde 17 dolárov, ako ten týpek dal, čo má z toho teraz valuáciu 5,9 milióna, takéto môžete si skúšať. Ale ja ani toto nerobím skrz toho, že poplatky sú fakt, že také šialené vďaka tomu, že ani nevídete z tej danej siete. Hej. Čiže ak sa spustí nejaký hype, ak sa spustí nejaké úplne šialenstvo, čo sa rôznych projektov, ako aký Tainu a Shiba Inu a tak ďalej a tak ďalej sa spustí a vydajme tomu, že začnete investovať do nejakého iného psa, ktorý nie je taký populárny ako napríklad Shiba, tak ani nevýjdete z tej danej pozície skrz toho, že tie poplatky sú teraz na úplných, ale že úplných maximách, čo je úplné šialenstvo. Dobre, čo sa týka pozitívnych správ alebo ďalších vynikajúcich a veľmi zaujímavých projektov, veľmi zaujímavý projekt a veľmi dobrý a už taký stabilný projekt je aj práve Parsik, ktorý má ďalšie šialené, ďalšiu šialenú spoluprácu a to konkrétne z Polkadot. Parsik prakticky spojuje dáta s rôznymi blockchain technológiami, čiže je to vynikajúca vec pre takéto projekty, ako je napríklad Chelo, Dash, Solana, Binance Smart Chain, Algorand a takisto aj Polkadot, keďže im to developerom uľahčuje to kopec a kopec práce, čiže pracuje s tými smart kontraktami a dátami. Čiže úplne vynikajúca vec. Určite by ste sa mohli, alebo teda mali pozrieť a oboznámiť aj práve s Parsikom, keďže má stále viac a viac partnerstiev a jeho coin ešte nestrelil do úplne bláznovských výšin. Ďalším zaujímavým projektom, do ktorého, alebo nie, že do ktorého sa oplatí investovať, ale na ktorý sa oplatí pozerať, je práve ten Definity EICP, čiže to je ten Internet Computer. Pracovalo na tom veľa známych populárnych developerov vyše 5 rokov. Sú zalistovaní už na Huobi, Binance, Coinbase Pro. Celkovo mali zažili pík pri hodnote 700 dolárov, ten deep niečo okolo 250 dolárov a teraz sa pohybujú niečo okolo tej 400. -ky. Čiže to je presne ten projekt, ktorý zažil alebo teda nezažil až taký šialený hype ako napríklad rôzne projekty, ktoré boli, neboli ani vybudované, boli prakticky vytvorené z dňa na deň. Čiže skôr si myslím, že oči, vaše oči by mali ísť práve týmto smerom. Dobre, ďalší zaujímavý projekt prichádza vďaka tejto spolupráci. Ubisoft je jedna z tých naj najväčší gaming spoločnosti, ktorí sa pozerajú na blockchain sféru a stále viac a viac sa z ňou zoznamujú, celkovo zainvestovali alebo teda majú spolupráce so Soul Rare, takisto aj s Axie Proximity. Axis, Proximity a viacero e, spoločnosti a oni investujú do startupov a predstavili ďalšie kolo alebo ďalšiu investíciu do rôznych krypto startupov. -up, start ako som hovoril, oni majú spolupráce práve už so, so Rare a, a, a Axi in, a, Infinity. Axi Infinity viem, že bola veľmi populárna, neviem ako sú na tom teraz, ale ja So Rare ešte stále využívam a ešte stále ju hrám. Dokonca mali fakt, že aj funkčné partnerstvo, z, alebo teda to partnerstvo bolo viditeľné práve s Ubisoftom, keď že ponúkali takú špeciálnu time event ponúkali a tu máte ďalšie projekty do ktorých sa rozhodli že zainvestujú alebo teda budú s nimi mať spolupráce ale im to je ďalší projekt do ktorého sa oplatí dať energiu a preskúmať si poriadne ten token Crucible Guide of Guardians Horizon Blockchain Game a Non-Fungible Čiže celkovo nejaké známe mená z sveta. V roku 2017-2018 vznikla hra God of Je to jedna z tých populárnejších hier, čo sa týka kryptosveta a takisto práve Alp im, ktorý ešte nestihol vôbec vybuchnúť a práve vďaka tomuto šialenému partnerstvu si môžu zabezpečiť to, že budú napredovať so svojou platformou, keďže ponúkajú práve je to, je to platforma, ktorá ponúka cloud services, computing services a file story, čo je veľmi potrebné pre gaming svet. Takisto ďalším, ďalším vynikajúcim progresom prechádza aj Balancer. Balancer tiež spustili svoju druhú verziu svojej burzy, kde ponúkajú rôzne veci ohľadom DeFi, takisto aj, je to prakticky AMM, čiže Automatic, maker, automatic Market Maker s tým, že vďaka tomuto tu dokážu ponúknuť svojim svojim používateľom, nie klientom, ale používateľom lepšie odmeny, oveľa menšie fíčka, čiže vynikajúce fakt, že pozitívne veci, čo sa DeFi sektoru týka. Dobre, viem, že po Chia je obrovský hype, viem, že ja som robil také, ja som, ja si nemyslím, že to bolo negatívne video, ja len som proste rozprával o tom, aby ľudia okamžite nenaskakovali do toho daného tradu, keďže môže prísť dump a to isté aj nastalo pri ICP a to isté nastalo pri viacerých X quantum coinov, ktoré boli zalistované okamžite na burzu neoplatí sa tradovať takéto kojiny A tu nám prišiel taký ten pravdivý článok, kedy môj známy ma o tom informoval už prakticky, keď som vydal to video, že ľudia nie sú na to pripravení a málo kto a celkovo aj čia o tom vôbec neinformovala, že koľko vydržia práve tie SSDčka, tie, tie, tie úložiska, ktoré, vďaka ktorým prakticky ťažíte. Tak tu nám prišiel taký článok s tým, že ukazujú životnosť tých SSDčok, taká normálna životnosť, čiže 1 terabajtový hard drive vydrží zhruba nejakých 80 dní. Ak vám to vydrží viac, ste na tom oveľa, oveľa, alebo teda ste na tom vynikajúco. 2 terabajtový vydrží nejakých 160 dní a 16, alebo teda tu na celkovo popisujú v tom článku, je taký trošičku negatívny, že predsa to nie je len také green mining, ako si ako oni prakticky o tom rozprávajú a je to hlavne skôr z toho opotrebovania. Hej. Čiže fakt pri takýchto projektoch ja som Veľmi rád, keď ľudia začnú zarábať a sú veľmi nadšení, ale mali by ste vedieť o takýchto veciach, mali by ste získať nejaké skúsenosti, dať tomu trošička viac času, keďže Chia mining a Chia sa začala objedno, obje, objavovať asi týždeň predtým, než vyšla totálne všade, som o nej čítal, každý to hypoval a proste treba si spraviť trošička väčší research. Mne helium trvalo mesiac, vyše mesiaca a pol, pokiaľ som si to všetko prečítal, pokiaľ som som išiel po rôznych fórach, zistil, že ako to majnuje, že či sú s tým nejaké problémy alebo nie. A až potom som si objednal tú mašinku a až potom som naďalej informoval o tom, že ako to funguje, či sú nejaké problémy alebo nie. Čiže e, tu na je len taký článok, je to čisto a čisto pre vás. Ja proti či nič nemám, ja si či ju s radosťou, e, s radosťou vytradujem skrz toho, že fakt, že môžu, m, alebo teda uvidíme, že ako budú napredovať s tým daným projektom, ale ak tam nebudú problémy, ak toto sa objaví ako fac práva, čo si príliš veľmi myslím, keďže tieto zariadenia na to nie sú stavané proste aby fungovali 24-7 proste um, nie sú na to stavané. Hej, možno keď prídu nejaké špeciálne minery pre Chia, uh, tak to môže byť úplne iná story. Dobre, Elon Musk si proste nedá pokoj a stále hypuje Dogecoin, kedy na svojom uh, Twitteri dal takýto post, že či chcete, aby Tesla akceptovala uh, Dogecoin, čiže pozrieme sa na ten, uh, na to, ako to teraz vyzerá. Malo to, uh, celkovo ľudia sa vyjadrili, že áno, chceme v uh, hodnote 70 77,4%. Uvidíme, že aké sú tam teraz percenta, čiže jasné, áno, chceme Teslu prijímať, alebo teda chceme platiť za Teslu doučkojnou. 77,7% ľudí sa vyjadralo, že áno a iba 22,3% ľudí sa vyjadralo, že nie. Čo nám takáto tabulka zobrazuje? Táto tabulka ani veľmi nič zobrazuje, ale pozrite sa na ten voting. 3,3 milióna ľudí zavotovalo, hej, čiže zahlasovalo. 77%, 77,7% z 3,3 milióna ľudí proste chce, aby sa, aby sa Tesla dokázala, dala nakúpiť aj dočko. No mne je to úplne jedno. Hlavne nech sú to kryptomeny celkovo pozitívne pre rast celého marketu, ale trošička, trošička To załóż. trošička je to už také až, až príliš až príliš, myslím si, že už praskol dekel, čo sa týka tých inú a dočkojnou. Dobre, uh, boxer veľmi populárny olimpijský víťaz, mám taký pocit uh, Floyd, uh, Floyd Mayweather, uh, veľmi populárneho, co má vynikajúceho boxera takisto aj on je jeden z tých najpopulárnejších boxerov, uh, tak sa rozhodol, že vydá NFTčko svoje vlastné NFTčko, alebo svoje vlastné NFTčka, uh, má partnerstva s troma uh, platformami uh, čiže tie NFTčka vyjídu 26. maja Celkovo NFT sa rozbieha zase stále ešte je tu v tomto markete. Stále ten hype ešte neskončil. Máme tu veľmi zaujímavé platformy. Stále aj NBA uh, shoty sú už prakticky na tom správnom mieste, kedy takéto úplné šialenstvo a hype ochabol a proste to už začína byť normálna obyčajná hra, ale fungujúca hra, čo je veľmi pozitívne. Mňa hlavne zaujíma, že ako dopadne jeho boj s Loganom. Uh, čiže uh, už, už proste tých youtuberov by mu im niekto mohol nasekať, keďže ten, ten, IMA, ten zápasník z EMA ma dosť klamal. Ale zarobil si obrovské peniaze, čiže nech sa páči. Dobre, čo sa týka ďalšej obrovskej správy ohľadom NFT. Toto by ste nečakali ešte pred ani neviem koľkými dňami alebo mesiacmi eBay sa rozhodlo, že spustí svoj vlastný market shop na NFT, alebo teda, že budú ponúkať na svojej online platforme eBay aj NFT. Používateľe budú musieť splniť nejaké podmienky. Nečítal som tie podmienky, keďže mňa to príliš veľmi ani nezaujíma, čo sa týka tej NFT sféry, keďže si myslím, že len praví umelci, alebo teda nejaké také spojitko, že keď má umelec vybudované svoje meno, tak áno, vtedy to NFT má význam, ale tak keď si budeme tvoriť hoc kto NFT, tak to ani príliš veľmi nie, ale zase, čo poznám niektorých ľudí, tak pracujú v tom NFT sektore už už od toho prvého hype a stále idú, že sú zameraní na NFT, robia nejaké umelecké diela alebo umelecké kúsky a to sú tí ľudia, do ktorých by sme mali investovať, nie hoc aké NFT, ktoré vyjde napríklad od Mejvedra. Čiže toto je obrovská, obrovská správa a tu na, na tejto správe vidno, že NFT market proste tiež je tu na to, aby tu ostal. Hej. Nie je to len taký hype a nejaký ošial, takisto ak, ako aj DeFi market. Dobre, čo sa týka EOSu a prečo takto úplne šiel len Je to vďaka tejto správe, že Peter Thiel, ten sa rozhodol, že asi trošičku má hype, čo sa týka blockchain technológie a kryptomarketu, čiže Peter Thiel Alan Hor Hor Horvath, tí sa rozhodli, že zainvestujú nejakú tú korunku do Block One novej burzy, čiže je to práve, sú, Block One stojí za za a, a tí vyzbírali od viacerých investorov 10 miliard dolárov. Oni mali najúspešnejšie, najväčšie, alebo teda nenaúspešnejšie, ale najviac peňazí vyzberali v roku 2017 za svoje ICO a nespravili nič. A zase im niekto drbol 10 miliónov do, miliard dolárov na to, aby vyprodukovali nejakú burzu. Zdá sa mi to... Tá burza sa bude volať Bullish Global. Zdá sa mi to úplne šialené, že proste hej, rozdrbu 4 miliardy dolárov, nespravia nič, kdežto napríklad projekty ako Cardano, Polkadot, Solana a X, kvantum ďalších projektov nezačínalo s takou pálkou ako oni a sú oveľa, oveľa, oveľa ďalej než je IOS. To je môj názor na IOS, ale zase gainy tu môže mať stále. Dobre, ja vám zatiaľ prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu, alebo teda v livestreame. Čaute.